Položil som na linku moju malú malinku, svoju krásnu Olinku. Chcel som ju dať hore značky, sadla si však do omáčky chrenovej. Rozťahla mi svoje nôžky, zabudla však na ponožky. Stiahol som jej aspoň gaťky a položil na lopatky. A tu zrazu vnútri som s mäkkým malým rumcajzom. Zapálil som z rúbe krp, vypadol mi horný zub. Korbáčik či tyčinky druh našu lásku nepretnú. Nalial som jej pohár vínka, opijem ťa, čaká ťa linka, pralinka. Snažil som sa o 106, nemali sme čo to zjesť. Vyšli sme si trochu von, zas tá krčma bude dnom, brúško naplnené kameňom. Zabrdnem do minulosti, nemáme však v sebe zlosti. stabilitou fazulovica A možno olejom plná pizza. úsmevom zahrajú líca. Máte konečné halásle, donesumca, budeš ho mať na masle. Tak aspoň tie halušky slaninka. Tíško prosí Olinka. Ostal mi raz gulášik, Do brúška nevtlačil knedlík, poprosím o zapálenie. čakalo nás prekvapenie. V očkách Oli zdesenie, ešte neviem, o čo ide a čo príde, to snádne. Takmer zlomila sa lavica, Na gulášik s knedlíkom ponúknutá krabica. bez pice. Skúsme šťastie aspoň dnes, Máme z toho trochu stres. snáď nebude to totálny des. Krčma stále láka, Aspoň je tam sranda dáka. možno ponúknu raz snehuliaka. Hranolky, pstruh a či hejk, Nepodávajú dnes steak vyberie dnes pampúšik. a doplní vankúšik. Dali sme si šalátik Neuverí nám to nik. a šalátik s tuňákom. Klasika s olejom. Tá nádherná Olinka Keď ochutná zázlinka, uverila vlastným snom. polieva ho ďalším olejom. Požiadal som o ocot, Čo ti šípe, ty koš? však som chcel len balzamik. Snažil som sa o prienik. Je to veľkou záhadou, Balzamik vo farbe tmou. chutí stále olejom. Čo je v ňom, čo je v ňom? Olinka sa rozdelila, Krásna je veľmi milá. chýba aspoň kúsok rožku Oli stiahla na predkošku. tuňaka. Vylepšujem chute solou, Skazil som, ostalo pôľou. prisolil som príliš veľa Bože, aké som to ja tela. a tak po nej dojedám. Snáď to dojem, zatnem sa a dnes to dá. Ťažko pri nej dojedať. Rozosmieva, nedá mi napapať. Olinka mi stále ťuká, Muzikanti hrajú z brucha. majú aspoň hroznovku Pozerám na potvorku. na tú malú bondovku. Oli šla na záchod, Čakám už len na príchod, vraj kuchárka v čapici. nad sporákom motlíci. Vraj zaspali dobu v čase, Prídeme sem zase. personál je však milý. Dúfam, že šalátik nebol zhnilý. Olinka mi dáva správu, Celkom hravú, tanier plný hranoliek. panička má tenký driek. Čakáme len na účet, Zahnali sme aspoň smet. nesklamali bločekom. Vypili
vypísaný nad stolom. Rukou je to stará storočnica. Ostáva už len pizza. Zažili sme kopec smiechu. Navštívime túto viechu. Zoberiem si balzamik. Keď už nič, tak aspoň styk. Navrhujem rybičku. Stačí malú maličku. A či možno nevolky. Naložia nám hranolky. Ty môj malý pampúšik. Udržuj svoj vankúšik. Nechajme si trochu čas odhaliať z tej krčmy krás. A položím na linku Krásnu moju pralinku. aspoň trošku zavzdychá. Nech si runcaj Zapícha mäkký ako sviečka v teplote. ovisnutý na plote. Osnadom Auto polí ostanem pri tebe. Oli.